rodičia a hlavne milé mamičky, vaši deťurence si k dnešnému dňu pripravili špeciálny program. Dnes je sviatok všetkých mám, basničku pre teba mám. Mladá sexy samička, to je moja mamička. Spláva sa jak panička, komanduje tatička. Od chlapov má komplimenty a od tatka alimenty. Po rozvode ostrihaná, botoxom je napíchaná. Chcela by mať tehličky, tak chodí na zumbičky. Vyšťavená po pláci, pičuje na matlaci. Keď prinesiem petolku, mení sa na bosolku. Na bolavú hlavičku, sfajčí celú krabičku. Každý večer posečko, v pluse ďalšie kilečko. Vyvarli si prdelku, v gauči kúka na telku. Chcela by mať španiela z divokého aniela. V kuse ma len drilluje, no viem, že ma miluje. Aj keď spraví chybičku, ľúbim svoju mamicku. Tak ale už dosť. Koho je to decko? Dovidenia.